FKSP. Taká nie veľmi vábivá skratka. Toto sú videá TIS Optik a toto je Tomáš. Ahoj Radka. A ja som Radka, presne tak. Dnes sa budeme baviť o peniazoch. Zaujímavá vec je, že keď prídem do optiky, tak chcem platiť kartou a peniazmi a možno, že nejakým poukazom, ktorý mi dal zamestnávateľ. Toto všetko dokáže TIS zožrať a zomlieť? Všetko zomelie pekne a na konci z toho spraví pekne vlastne ten výstup, ktoré pani účtovníčky potrebujú na konci dňa alebo konci mesiaca. Ten predaj je veľmi dôležitou súčasťou TISu. Takže vlastne vieme tie platby kombinovať samozrejme. Prijímam zálohu na začiatku, prijímam potom nejaký doplatok, prípadne viem tú zákazku spraviť aj na faktúru pre toho klienta. Niektorí si to chcú dať do nákladov, v Česku do účtovných výloh, keďže vlastne v Česku tam trošičku to funguje inak. Tam majú dokonca aj programy tzv. Fond kultúrnych a sociálnych potrieb, FKSP, jasné. FKSP, taká nie veľmi vábivá skratka, ale českí klienti vedia, o čom hovorím. Takže všetko toto TIS podporuje. Je tam veľmi pekne spravená vlastne aj fakturácia zamestnávateľa. To znamená, že vlastne keď ty ako zamestnanec si chceš nechať urobiť okuliare, zaplatí ti to ten zamestnávateľ, tá optika z TISu vie urobiť rovno faktúru na toho zamestnávateľa. No a to poslednou takou súčasťou, veľmi výraznou práve v Česku, je vlastne vykazovanie dávok pre zdravotné poisťovne. To funguje do nejakej miery u nás aj na Slovensku, ale v Česku to klienti využívajú viacej. Ten TIS na konci vlastne po tom úspešnom predaji automaticky sám vygeneruje tú dávku a tí klienti to už len potom pošlú do tej elektronickej pobočky. Dobre, to znie super. To znie, že teda nemám žiaden problém a naozaj tá optika, ktorá používa TIS, by mala vedieť obslúžiť naozaj akéhokoľvek klienta, ktorý príde s akoukoľvek požiadavkou na platbu, fakturáciu, čokoľvek. Presne tak. Čo možno by som ešte povedal, veľmi poslednú dobu niektoré optiky začali využívať rôzne vernostné systémy. Snažia sa naozaj nalákať si tých zákazníkov a držať si ich u seba. Takže TIS ponúka či už možnosť aplikovať rôzne darčekové poukážky, zľavové kupóny, alebo práve aj tie vernostné body, čo špeciálne my na Slovensku aj v Česku majú vlastne zákazníci veľmi radi, že sa vracajú tam, kde majú nejakú výhodu. Zbierame, rozumieš, na tie kartičky. Takže áno, aj toto viete robiť cez TIS, ak ste optika. Ak ste vlastne koncový zákazník, tak to znamená, že proste také tie samé príjemné benefity, ktoré sa dajú, aj ten game faktor, ako spomínaš, hej, že teda naozaj sa hrám s tými bodmi. Dobre, pekne to máte vymyslené.